Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia Slovensky. Venujeme sa tu blokovému programovaniu. V časti úplné rozhodovanie nás čaká level farebná navigácia. Môžeme tu použiť 6 blokov. Klasicky začneme cyklom dokiaľ. Dokiaľ farba je rôzna od modrej. A použijeme tu podmienku ak a podmienku ak inak. No a ideme si vyberať farby. Dajme tomu, si dáme farbu žltú. Ak je farba žltá, nebolo by dobré sem dať farbu čiernu, pretože keby sme to urobili takto, že ak farba sa rovná čierna, že LED dopredu a potom sem dali, dajme tomu farbu červenú, na červenej budeme letieť doprava, chceme sa dostať do tejto červenej diery a teleportnúť sa sem a potom dojsť do konca. Takže na červenej ideme teda doprava. No a toto už zostáva žltá farba, tam letíme doľava. Keby sme to dali takto, nemalo by to fungovať, pretože začneme týmto riadkom kódu, farba je čierna, letíme dopredu. Program pokračuje ďalším riadkom, zistí, či je farba červená. Nie je. Tak vykoná tento cyklus leť vľavo. Aby sme sa dostali mimo dráhy, môžeme si to ukázať, že to naozaj nefunguje. Tak tá prvá podmienka musí byť iná farba, dajme tomu červená. Takže musíme to pomeniť. Na červenej letíme vpravo. A ak farba sa rovná čierna, tak letíme vpred. Keď to spustíme teraz, tak vidíme, že náš kód už je v poriadku. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.